Čau. Stalo sa ti niekedy, že si dal USBčko do počítača a ukazovalo ti niečo takéto? Po prípade ti ukazovalo, že tvoje 64 GB USBčko má napríklad iba 32 GB? Je to chyba formátovania alebo chyba pamäte? V tomto videu ti ukážem, ako to fixnúť. Prvé, čo musíš spraviť, je, že si otvoríš CMD ako administrátor. Keď máš CMDčko otvorené, tak ti stačí napísať príkaz diskpart. To je vlastne aplikácia, vďaka ktorej si vieš disk vyčistiť alebo napríklad naformátovať. Je tam teda viacej funkcií. Takže diskpart enter. Ďalej si napíšeš príkaz list disk, ktorým si zobrazí všetky disky, ktoré máš vlastne v počítači zapojené. Takže ak máš nejaké USBčko, s ktorým máš problém, nedá sa naformátovať alebo niečo, tak sa ti tu zobrazí. Ďalej si tento disk zvolíš príkazom select disk. Ja si teraz zvolím toto moje USBčko, ktoré mi z nejakého dôvodu nejde poriadne naformátovať. Takže je pod disk 1, takže select disk 1, enter. Ďalej toto USBčko potrebujem vyčistiť a môžem použiť teda dva príkazy. Buď príkaz clean, ktorý je kratší, alebo príkaz clean all, ktorý je vlastne dlhší, ale za to prepisuje ešte súbory nulami. Takže ja použijem tento kratší príkaz, ktorý je clean. Ďalej disku potrebujeme vytvoriť partície, a to pomocou príkazu create partition primary. Ďalej disk potrebujeme teda naformátovať. Teraz by už sa mal dať naformátovať. Takže nájdem si teda toto moje USBčko. Dám formátovať. Dám obnoviť pad voľné hodnoty zariadenia. Ťuknem rýchle formátovanie a dám spustiť. Formátovanie je dokončené. Teraz by sme tento disk mohli vlastne normálne používať, ale ak by vám náhodou Windows nepriradil napríklad toto písmeno, teda toto Ečko, tak môžete tomu pomôcť, a to pomocou príkazu assign. Teraz vlastne Windows pridelil písmeno tomu USBčku, teda z Ečka mi to dal na Dčko, ale teda nemusíte to robiť, ak vám Windows automaticky prideli písmeno. Ak by ste mali viacej diskov, tak teda občas Windows môže ako keby zabudnúť túto vec spraviť a vtedy vám tento príkaz assign môže pomôcť. Ak sa ti tento krátky tutoriál páčil, môžeš zanechať odber a like a zatiaľ čau.